Čerchová bola v roku 1990 prvým miestom na území vtedajšej Českej a Slovenskej federatívnej republiky, kde sa konali cyrilometodské dni. Vieme, že tu bol starý kostol a tak, a po druhej svetovej vojne, keď postavili nový kostol, tak bola úcta k svätému Cyrilu a Metodovi už vtedy akosi šírená. Takže na pamiatku toho minulý rok sme vyhlásili toto miesto, že je diecézne pútnické miesto. V bočnej kaponke bol umiestnený obraz svätého Martina, ktorý je reprodukciou pôvodného obrazu. Požehnal ho miestny správca farnosti. V kostole boli aj nainštalované informačné panely, ktoré približovali priebeh počas 30 rokov organizovania. Mal som tu možnosť sa podieľať na organizovanie týchto cyrilometodských dní, spoznať ľudí, ktorí sa okolo toho točili a ktorí spolu organizovali, a nakoniec aj zažiť celú tú atmosféru. Bolo to veľmi úžasné a veľmi si vážim, že som mal takúto možnosť. Tento región, ale aj celé Slovensko naozaj je založený, aj vlastne Slovenská republika vznikla na tých základoch, ktoré priniesol Cyril a Metod. Čerchová je nositeľom té pôvodní myšlenky vyrozestu a Cyrila Metodia, a to byla láska, dobro a pokora lidí. Na priečelí farského úradu bola odhalená pamätná tabuľa na Jozefa Staša, rodáka z Terchovej. Je prvý terchovský kňaz, salzián, a zomre tragicky začiatkom roku 1951. V priestoroch Terchovskej galérie bola nainštalovaná výstava akademického sochára a rodáka z Terchovej Milana Opálku. Sklenné sakrálne výjavy boli doplnené aj kamennými sochami. Umenie by malo mať aj obsah, malo by mať nejakého ducha, malo by ľudí oslovovať. Toho roku aj obec Terchova prežíva ešte jeden veľký sviatok, a to je 440 rokov od prvej písomnej zmienky o obci. Pamätnú listinu si prevzal starosta Jozef Dávidík. Zaželajme Terchovej, aby živá viera a tradície zostávali prítomné z pokolenia na pokolenie.